zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Od posledného stretnutia sme zmenili názov z Duhovej jelene na Patronus, lebo mi to viacej sedí do toho konceptu, o čo sa organizácia snaží. A to je vytvárať také bezpečné prostredie pre queer, alebo teda LGBT plus ľudí a sanovať ich mentálne zdravie. A Patronus preto, lebo to je referencia na Harry Pottera od Rowlingovej a to bolo vlastne kúzlo také ochranné pred negatívnymi energiami. Takže a podali sme teda aj projekt, ktorý sa volal Útočisko mentálneho zdravia pre queer ľudí. Avšak ten projekt neprešiel, lebo feedback sme dostali taký, že bol nedostatočne rozpracovaný, nedostatočne detailný. Ale potom teda aj s mentorkou zo 4Z sme to prechádzali a od nej som dostal feedback, že je veľmi veľký ako keby na ten rozpočet a že to môže byť problém. Tak teraz sme vo fáze, kedy sa to prerába, aby to bolo také jednoduchšie a ľahšie dosiahnuteľné a jasnejšie, lebo ja som mal pocit, že to, čo ja som mal v hlave, tam ani nepochopili, že sa to neodrazilo do toho projektu, do toho napísaného. A takisto od mentorky mám tento feedback, že musím ako keby viac rozmýšľať tak, že ten človek, ktorý číta ten projekt, nevie o tom vôbec nič, nepozná tú tému a musím na to brať ohľad. Ja som na to nebral až taký ohľad. Možno som bol veľmi ako keby taký priamy a ako by som bral do úvahy to, že vedia, aká je situácia napríklad LGBT plus ľudí, ale nemusí to každý vedieť. Tá prvá ako keby myšlienka toho OZK je, že teda by malo vytvárať ten bezpečný priestor pre queer ľudí a poskytovať im takú psychologickú podporu. Že by sme teda najali aj profesionálov, s ktorými by sme mali sedenia, vytvárali by sme pomocné skupiny a tak. Avšak za tú dobu, od posledného razu, čo sme sa videli, mám taký pocit, že tá sexualita u mladých ľudí, ako počas rozhovorov, lebo som stále sa rozprávam s ľuďmi, že tá sexualita u mladých ľudí, veľa sa objavuje také fluidum, že vlastne aj takí, čo by sme povedali, že heterosexuálni ľudia, takže majú také nejaké tendencie, že ašak som asi aj trošku treba, že na chalanov, alebo že na iné, na rovnaké pohlavie. A to mi prinieslo takú tú myšlienku, že asi sa to nedá úplne klasifikovať už, že teda, že toto sú queer ľudia, ale že toto spektrum, ako náhle sme začali teda uvažovať, že to je spektrum, tak sa tam radí veľa ľudí. A tak som začal uvažovať, že ten priestor, ktorý by som chcel vytvárať, by mal byť pre ďalšie generácie. Pre generáciu Z a Alpha, lebo to sú teraz tí najmladší, ktorí prichádzajú s takýmito ani nie, že problém, ani takýmito akoby variáciami inými, že už neuvažujú o tom. Často sa mi stáva, že proste, že taký mladý chalan mi povie, že on nevie, či je na chalanov, či je na babi, proste a záleží na tom, že sa jednoducho nechce identifikovať, nechce sa nálepkovať, no napriek tomu, ako keby je vystavovaný tým výzvam v spoločnosti, a hlavne teda od predchádzajúcich generácií, že tí chcú ako keby, že aby sa teda zaradil. Takže toto je tiež téma, ktorá ešte sa kryštalizuje, lebo nemáme dostatok ani dát o týchto ďalších nových generáciách, ale chcel by som sa tomu venovať, lebo cítim takú empatiu a takú ako keby nádej, že nielen v týchto témach, ale že celkovo vedia tieto nové generácie posunúť spoločnosť lepším smerom, takým inkluzívnejším, empatickejším. No
v rámci 4Z-ka mne osobne ako keby veľmi pomohol ten mentoring a toto sprevádzanie a takéto nasmerovávanie a pre mňa aj také tlačenie ma do nejakej formy, lebo ja som osobne veľmi roztekaný a myslím na rôzne veci, ktoré by som rád do toho dal, ale teda to 4Z-ko mi pomohlo to veľmi učesať. A aj vlastne tento posledný mentoring bol taký, že to treba myslieť jednoduchšie a nemať také nejaké megalománske nápady, že zachránime celý svet, lebo to úplne nejde cez také zatiaľ menšie projekty, o ktoré žiadame. No keď som sa teda dozvedel, že to neprešlo ten projekt, tak sa ma to ako keby dosť dotklo, lebo som to osobne bral, lebo som myslel, že to je taká dosť dôležitá vec, čo treba urobiť. Ale teda potom mentoringu až som trochu tak našiel takúto pokoru v tom, že dobré, že to nie je o tom, že by teda oni to nechceli podporiť tú myšlienku, ale že jednoducho tie technikály nie sú úplne dopracované. A takže nevzdávam sa, že najprv to bolo také, že musím to celé zmeniť, že proste to roztrhám, zahodím a idem to písať na novo. Ale po tom mentoringu opäť teda mi to teraz príde, že len to treba očesať a naozaj, že ten feedback, ktorý mi dali aj z Nivamu, tak len ho zapracovať a znovu to podať a už by nemal byť taký ten problém s tým, že by to neschválili. No vnímam v súčasnosti, že teda politická atmosféra na Slovensku je nastavená proti queer ľuďom a moje zmýšľanie je ako keby až možno extrémne progresívne, keď to porovnáme s tým, akú máme politickú atmosféru. Ale ja si stále myslím, že to je len otázka času, lebo toto naozaj nie je politická karta. Tu sa bavíme o ľudských životoch, sú to ľudské práva a je to len otázka času, kedy naozaj už prestaneme hrať tú ako keby rolu, že či sme proti LGBT plus alebo pro LGBT plus, lebo na tom naozaj nezáleží, že Slovensko má problémy iné, na ktoré by sa malo sústrediť, čo sa týka celého obyvateľstva, nielen nejakých anekdotálnych 4%. Takže ja sa snažím ako keby aj ignorovať to, že teraz je takéto nastavenie a pozerať sa na to skôr globálne a jednať teda na tej lokálnej úrovni zatiaľ. Určite uvažujem a hlavne zo začiatku, keď budeme potrebovať teda dáta, tak že spolupracovať s ostatnými organizáciami, ktoré sa venujú týmto témam. Napríklad Saplink je taká najznámejšia asi na Slovensku, potom iniciatíva Inakosť a ešte napríklad aj Duhoví kresťania. To je zaujímavá komunita. Mám ešte viacej zoznamy, len teraz si nespomeniem, ale určite skôr mám tú tendenciu sa spájať s týmito organizáciami, než teda budovať nejaké svoje pomyselné impérium a zakladať to na Google.